Kto z vás už niekedy nakupoval na zľavovom portáli, vie, ako to chodí. Zľavy sem, zľavy tam, platba vopred, kupón stiahnuť, kupón vytlačiť, nezabudnúť kupón ešte neplatí, už neplatí a či sa vôbec vyplatí? Dá sa to aj inak. Predstavujeme vám Klik, portál plný zľav. Ponúka zľavy pre všetkých, bez registrácie, bez kupónu, bez tlačiarne. Nemusíte platiť vopred ani cent, zľavu vybavíte rýchlo a jednoducho na jeden klik. Vyberte si svoju zľavu, zadajte váš e-mail. Hotovo. Chcete mať ešte vyššiu zľavu? Povieme vám ako na to. S našim Q systémom tí aktívnejší získavajú stále väčšie zľavy. Vyplňte svoj profil na klik.sk a váš Q index rastie. Zdieľajte akčné ponuky s priateľmi a maximálne zľavy nenechajú na seba dlho čakať. Tak si to teda zhrňme. Portál Klik spája obchodníkov a ľudí, ktorí vďaka nemu vedia, kde ušetriť. Klik vás ničomu nenúti a nezaväzuje. Podáva vám pomocnú ruku vo svete zľav. Výška zľavy vám môže rásť, ak sa o akciové ponuky podelíte so svojimi priateľmi. Navštívte klik.sk už teraz, aby vám žiadna zľava neunikla.